výsledkov majstrovstiev Slovenska zápasení vo voľnej sile. Diplomy a medaile budú odovzdávať pán Bakšaj, predseda Slovenského zápasníckeho zväzu, pán Tokár, prezident zápasníckeho klubu 1904, pán Urbánek, člen predsedníctva Slovenského zápasníckeho zväzu. Prosím, aby ste sa postupne medailistky pripravili na nástup, aby sme mohli ukončiť slávnostné majstrovstvá Slovenska. Prosil by som po skončení slávnostného vyhlásenia, aby členovia predsedníctva Slovenského zápasníckeho zväzu sa zúčastnili stretnutia s predsedom Slovenského zápasníckeho zväzu s pánom Bakšajom. Víťazkou sa stáva Bogarova. Prosím medailistov, aby sa sústredili vo vestibule medailistky, bude vyhlásenie